Dobrý deň, v tejto časti si ukážeme, ako vytvoriť diel. Takže dáme nový. Môžeme ho nazvať skúška 6. Budeme sa snažiť čo najmenej využívať skice, pretože čím menej sa toho nachádza v strome, tým je za 2-3 rýchlejšie. Takže použijeme blok s nedefinovaný dvomi rohmi. Klikneme do stredu. Natiahneme a tu si môžeme prepísať rozmery. Môžeme dať dĺžku 300, šírku 150, na 10 a výšku 150. Na túto červenú rovinu vytvoríme skicu. Kresliť, rovná čiara, kliknem ešte raz, mám oblov, nová rovná čiara, ďalší oblouk a ukončím to čiarou. Pridám väzby, a zakotujem. Tu pridáme jednu čiaru, aby nám to vyťahlo ako plné teleso a vyjdeme von. Máme vysunout, vybereme skicu, volíme jednu stranu. Môžeme zvoliť konec ako minus 100 a musíme to vyťahnuť ako přidat. Spravíme ešte jednu skicu na túto plochu. A vlastne vytvoríme dutinu tejto časti, že môžeme použiť osadení a vyklikať si tento vonkajší profil. Moje obrátiť smer, aby to bolo nútier, môžeme nechať vzdialenosť na 10, potvrdíme a pomocou kresla to uzavrieme, aby nám aj zo spodnej časti odrezalo. Dáme opäť vysunout, ale odstraniť. A dáme vzdialenosť minus 90. Ešte, ako je možné vidieť, že keď otáčam teleso, tak je tu zobrazený taký modrý bod, čo je vlastne stred rotácie. Keď mám takto vysvietenú plochu a začnem otáčať, tak mi začne otáčať okolo tej plochy, okolo toho, kde som ukázal. Keď takto všeobecne otáčam, tak mi to chytí ťažisko vlastne toho tvaru, ale keď chcem nejaký ľubovoľný bod otáčania, tak dám práve tlačidlo a zvolím nastaviť stred rotace. Neviem, dám tento bod a teraz mi to bude vždy točiť iba okolo toho bodu. Keď to nechcem, tak dám zmazať stred rotace. To len tak na okraj, teraz pokračujeme ďalej. Môžeme vytvoriť zaoblení. Pri tom prvom nám vyznačilo vlastne zakotovalo polomer. Môžem chytiť čipku a ťahať. Nemusím klikať kolečko alebo niečo. Môžem to kľudne natiahnuť, ako sa komu chce. Vytvoríme ďalší blok. S počiatkom v tomto rohu. Dáme ako základnu. Klikneme. A opäť prepíšeme rozmery. Môže byť takto, potvrdíme. Dáme posun, filter zvolíme na tvar. Vybereme, môžeme vybrať tretiu možnosť, že presunúť entitu podľa smeru.
Vybereme směr a vzdálenost. Dáme kopírovat. Zase filter na tvar. Vybereme tvar podél směru. Můžeme okopírovat. Máme 80. Máme znovu zaoblení. Teraz ho nezobrazuje, lebo je príliš veľké. Můžeme dať 10. Ešte tieto dve hrany. Potvrdíme. Ja sa ešte vrátim preto. Týmto si môžem potiahnuť strome, čo chcem vidieť aktuálne. Zvolím si ešte díru. O umiestnení. Nemám to vybraný bod, môžem to spraviť tak, že dám pravé tlačidlo a sú tu rôzne možnosti pre chytenie bodu. Ja si vyberem mezi. Vyberem vlastne jeden bod, druhý bod, tento vlastne polovičke, tak 50%. Potvrdím. Tuto to isté, znovu pravé mezi. Jeden bod, druhý bod. Potvrdím. Diera môže byť jednoduchá. Všechno. Veľkosť 15, potvrdíme. Teraz keď toto pretiahnem nižšie, tak sa mi tam aktivuje to zaoblenie. Toto som vysúval ako základňu, preto tu mám 3 telesa. Jeden, druhý a tretí. Môžem dať slow cheat. Ako základňu vyberiem ten základný tvar, ten hlavný, a ako operátor vyberiem tie dva prídavky. Musím vybrať přidat, mal som vybrané odstrhnit. Teraz to mám ako jedno teleso. Môžeme pokračovať ďalej, môžeme tuto vytvoriť napríklad dieru, obdélník, cez dva rohy. Rozmery môžeme zvoliť 40, 100. A keď chcem zakotovať koniec toho obdelníka čiare a nevidím, ktorá to presne je, môžem si to pravým tlačidlom pekne natočiť. Keď chcem opäť kolmý pohľad na tú moju skicu, tak použijem túto modrú plošku. Idem von. To dáme odstraniť. Odstraníme. Môžeme dať opäť zaoblení. Tak tam máme približne vytvorenú polovicu. Keď si rozklikneme tieto základné úpravy, je tu zrcadliť vlastnosť. Keď to vybereme, vidíme, že nám vyberá vlastne tie vlastnosti, ktoré sme vytvárali, napríklad toto zaoblení, toto odstranení, žezaní, ďalšie zaoblení, toto žezaní. A vyberiem rovinu, okolo ktorej chceme zrkadliť. A potvrdíme. Môžeme si ešte ukázať celkom efektívny spôsob pre vytiahnutie. Vezmeme novú vysunout. A profil, dáme hoci kde pravým tlačidlom do priestoru a tam nájdeme vložiť zoznam šivek. Vyberieme si toto cez shift, zase potvrdíme a vidíme, že nám to vyťahuje ako plochu. Môžeme to vysunout do 10, znovu dáme přidat. Ešte raz. Vyberiem, máme 10 a nastavím osazení. A môžem si to nastaviť tak, že vnútrajšie osazenie si dám 0 a vonkajšie si dám 10. A tým pádom ako keby to mi to vysunulo len ten profil od tých 10.
že to je na túto časť všetko a v ďalšej časti si vytvoríme zostavu.